Dobrý večer, milí televízni, ako aj digitálni diváci. Leto je v plnom prúde. Chodíme sa rekreovať na príjemné miesta, kúpeme sa, polihujeme len tak v tieni nelegálnej skládky či starého továrenského komína. Dýchame dúšky čerstvého vzduchu obohateného o výpary z nedalekej kafilérky. Jednoducho, idylka na zahryznutie. Nie jeden z nás v čase bezstarostného vylihovania po 12-hodinovej šichte siahne po oddychovom čítaní, ktoré nám každý deň zabezpečuje náš populárny a obľúbený bulvár. Priznám sa vám aj ja. Áno, podľahnem a vnorím svoj pohľad do víru udalosti. Je mi jasné, tak ako iste aj vám, že ide len o také nezáväzné oddychové čítanie. To, čo je na stránkach známych tabloidov napísané, je často tak vzdialené od skutočnosti, ako je pre Eskimaka vzdialená rovníková Afrika. Aj keď teda jeden nikdy nevie. Nemusia sa tie nekonečné správičky o známych tvárach opierať o nejakú hoď len úplne zanedbateľnú pravdičku. Veď ako sa vraví, bez líska sa ani vetrik nepohne. No veď posúďte sami správy zo zaručených zdrojov. Boris Kollár prehodnotil svoju existenciu. Rozhodol sa pre monogámny život. Odišiel od mormónov, už ho tu vidíme, a pridal sa k Salesianom a ku kapucínom. Podľa jeho vyjadrenia mu nešlo o plitké a nezáväzné romániky so ženami, ale o snahu zásadne podporiť pôrodnosť v krajine. Zoznamil sa totiž s demografickou štúdiou, ktorá dokazovala prudký pokles prírastkov na Slovensku. Preto sa rozhodol na oltár vlasti podstúpiť obetu viacnásobného otcovstva. Zuzana Fialová sa po ročnej odmlke opäť vrátila na dosky, ktoré znamenajú svet, a prijala angažmán v bábkovom divadle Žilina. Ako uviedla, je už vo veku, v ktorom si môže vyberať lukratívne ponuky. V polovičke septembra bude skúšať princeznú kukulienku v režii Martina Čičváka. Podarilo sa mi ju pretiahnuť späť do Markízy. Markíza jej dala ponuku, ktorá sa neodmieta. Lukratívny flek rosničky. Tom Cruise sa objaví po boku Adely vo voľnom pokračovaní Top Gun 2. S podnázvom Kto môže za stratu vajnovského letiska. Bude to klasický milostný príbeh televíznej hviezdy. Rodičia jej dohovárajú, aby sa orientovala na letecké ESO Mavericka, ktorý preškoluje na čmeliaku vyslúžilých stíhačov z Iraku za praškovacích pilotov na letisku Boleráz pri Trnave, po tom, čo ju opustil tanečník, jej životný druh, ktorý sa počas súťaže Let's Dance 5 zamiluje do svojho tanečného partnera Viktora Horiana. Vo filme sa objavia také zvučné mená ako kubánsky režisér Nuñer Peterés. Hudobnú dramaturgiu filmu si pod palec zobral metrosexuál z východného Slovenska Cibo Brunerej. Lukáš Latinák pre zmenu natáča z Universal Pictures film Hráč. Je to film o kráľovi stolného tenisu, v ktorom sa náš Lukáš zhostí hlavnej úlohy. Ako sa nám podarilo zistiť zo scenára, ktorý na placi zanechala nepozorná skriptka, pôjde o snímku z utajovaného prostredia tohto dynamického športu plnú zákulisných intríg, v ktorej sa vo vystupňovanom závere počas napínavého šampionátu v Diviackej Novej Vsi premenia oči nášho hlavného protagonistu na pingpongové loptičky. Peťo Batáni údajne nasledoval skrášľovacie trendy zaužívané u našich herečiek. Prostredníctvom zázrakov modernej kozmetiky omladil svoju podobu natoľko, že ho kvôli starej fotke v pase nechceli vpustiť cez hraničný prechod do Albánska, kde si naplánoval užiť predĺžený víkend. Jeho fotka vraj nijako nekorešpondovala sa skutočnosťou umiestnenou na jeho tvári. Od klebiec bulvaru sa teda presuňme k faktom o počasí. Od severozápadu k nám zasahuje výbežok tlakovej výše, ktorý dnes priaznivo ovplyvňoval počasie na Slovensku. Od západu sa však približuje oblačnosť studeného frontu, ktorý sa vyzúri najmä v Čechách a na Morave. Súčasne k nám od juhozápadu začne prúdiť teplý vzduch, v ktorom sa zajtrajšie teploty vyšplhajú na 25 až 30 stupňov, pričom na juhu má byť ešte teplejšie. Dnešná noc bude prevažne polojasná, nad ranom sa lokálne vytvoria hmly a do rána sa ochladí na tých 15 až 8 stupňov. Zajtrajší deň bude ako vyšitý pre návštevu hôr. Informácia pre tatranských turistov na Brnčalke. Zajtra podávajú menúčko, vretenica v Trojobale, tatranský sviš na smotane, myslím, no a kúpajte sa, grillujte, sexujte, bicyklujte, jednoducho oddychujte. Zajtra bude na západe Slovenska prevažne slnečno a veľmi teplo, po obede sa oteplí na 28 až 33 stupňov. Na strednom Slovensku bude jasno, v horských oblastiach až poloblačno, teplota vystúpi na tých 26 až 32 stupňov. Na východe nášho územia má byť podobne, to znamená, že bude iba malá oblačnosť a denná teplota vystúpi na 28 až
32 stupňov. Zajtra bude na horách počasie ako z Veľkej knihy. V horských údoliach sa z rána vyskytnú lokálne hmly. No a vo výške 1500 metrov bude príjemné teplo, okolo 20 stupňov. Biopredpoveď sa zlepší na číslo 1, čo je slabá záťaž. Pozor si však dajte na tie vysoké teploty a dodržujte najmä pitný režim. V pondelok a v útorok má byť zväčša polooblačno, miestami sa vyskytnú prehánky alebo aj búročky. Denná teplota vystúpi na 23 až 30 stupňov. V stredu a vo štvrtok sa mierne ochladí na 20 až 28. To je všetko. Želám vám pekný zvyšok večera. Moje meno je Juraj Mokry a sprevádzal som vás dnešným počasím. Dovidenia.